Celá stavba je o tom, ako nám vlastne ženy vládnu. A ja som strašne chcel byť súčasťou tej hudby a tej kapely. Podarilo sa mi len napísať text, keďže nemám žiadne hudobné vzdelanie, na nič neviem hrať a chýba mi sluch, tak som sa rozhodol, že budem akože dirigovať. Budú to hrať decka úplne prvýkrát, takže im spoločne držme palce a najmä mne, aby som sa nepotkol pri tom. Krása kvetu, krása dám, vláda sveta patrí nám.